Modlitba zasvetenia sa Pane Márii Karmelskej. Mária, Kráľovná a Matka Karmelu, prichádzam k Tebe dnes, aby som sa Ti zasvetila, pretože môj život je len nepatrná odplata za mnohé milosti a požehnania, ktorých sa mi dostalo od Boha Tvojimi rukami. Pozeráš očami zvláštnej blahosklonosti na tých, ktorí sú odetí Tvojim škapuliarom, a preto ťa prosím, podporuj svojou silou moju slabosť, osvecuj svojou múdrosťou temnoty mojej mysle a rozmnožuj vo mne vieru, nádej a lásku, aby som ti mohla každodenne prejaviť svoju pokornú službu. Nech mi je škapuliar zárukou tvojej zvláštnej ochrany v každodennom boji, aby som bola verná tvojmu synovi a tebe. Nech ma odvracia od všetkého hriešného v živote a ustavične mi pripomína, že sa mám odievať tvojimi cnosťami. Od dnešného dňa sa budem snažiť žiť život spojený s tvojim duchom, obetovať všetko Ježišovi skrze teba a urobiť zo svojho života obraz tvojej pokory, lásky, trpezlivosti, miernosti a ducha modlitby. Najmilšia Matka, podopieraj ma svojou ustavičnou láskou, aby sa mne, nehodnému hriešnikovi, dostalo raz milosti zameniť tvoj škapuliar za nebeské svadobné rúcho a prebývať s tebou a s karmelskými svätými v kráľovstve tvojho syna. Amen.